Teraz príjmite pozvanie do najstaršej zamagurskej dediny. Prečo sa volá Lesnica, to uvidíte už o chvíľu. Ukážeme vám aj spomínaného koňa s plienkou. Je jedno, či ste Čech, Maďar alebo Angličan. Na tomto mieste sa z vás za pár minút stane goral. Treba ľutovať tých, ktorí si nenašli ten čas a nezamilovali si tento kraj. Pozerajte sa, čo všetko je tu iné. Tak teraz vám ukážeme zrejme najštýlovejšiu školu. Naozaj široko ďaleko takú nenájdete. My len otvoríme dvere zo školy a už som v lese. Naše deti chodia radšej na výlety do mesta. Ľudia si tu žijú zdravý dedinský život. Do školy, do práce alebo na nákupy sa tu nevozia autom, ale bicyklami. Kto prišiel dnes ráno sem do školy na bicykli? K dedine patria zvieratá, tu stretnete naozaj hociaké. Psa na drevenom prístrežku, káčera s moderným účesom a neuveríte, a neverili sme ani my, ale dokonca aj koňa s plienkou. Ale to nemôže sa trafiť. Ja príbližne netrafím. Dedina má dokonca vlastnú pizzériu a tipnite si, aká pizza chutí miestnym najviac. Goralsku. A v čom je goralsko? Čo je tam také goralsko? Pretože je slaninka, cibuľa, cesnak. Majú tu goralsky ručne vyrezávaný horoskop, nádherné skaly a takto sa z vás môže stať za niekoľko minút originálny gorál. Ja pasujeme za gorála Pinískeho do prvého, druhého stupňa mene Sokolice, Dunajca a Trokovnu. Blahoželá, postav sa pekne. Za gorálov, za študentov a za kolegov tvojich. Koľko reportáží ja ešte musím urobiť, aby som bola gorálkou? No ja si myslím, že to začíname prvou, tak ešte 9. V dedine sú zvyknutí robiť všetci a babičky to tu s fúrikmi vedia lepšie ako chlapi. A keď už teda máme hovoriť o mužoch, niektorí z nich nepodľahli modernej dobe a zostali dodnes verní napríklad takému klasickému koseniu. Akémukoľvek chlapovi by sme dali kosu do ruky? Tak sa nezahambí. A naučia iných, keby trebalo. Z Lesnice, Maja Pavlíková, televízia, joj. Tak na prvýkrát vám to hádzame.